Vhodné ceny predávajú. Kone a poníky ale nekončia v stajniach, ale miestnych okamžite drasticky zabíjajú, zväčša sekerami a tyčami. Na šokujúce praktiky pod Tatrami sa dnes pozrel Ján Tribula. Hoci policajti na miesto prišli do niekoľkých minút, konským jatkám už nestihli zabrániť. Je to ohavné, čo sa udialo v osade v Lomničke, ale žiaľ Bohu, to je realita všetných dní. Hlavní aktéri konských popráv zarito mlčia, dnes by dokonca zapreli aj nos medzi očami, veď posúďte sami. To vás nejak nezaujíma. Tu? Ja o tom neviem. Ale na to nepýtajte ma. Usvedčujúce fotografie ich zaskočili, rovnako ako naša otázka, ako kone vlastne usmrtili. Toho ich zabíja, no tak. No už nechcem rozprávať, choďte. Čo sa dá predávať za peniaze, to je dobre. Poľský obchodník ďaleko nezašiel, policajti ho odovzdali veterinárom. V aute mal ďalšieho poníka. Jedného viezol naspäť, alebo ho viezol niekde, vyhovoril sa. Okamžite mu dali 300-eurovú pokutu, veterinári sú zhrození. Poliaci totiž vedia, za akým účelom kone predávajú. Poskytovať takéto zvieratá pre ľudský konzum je naozaj vysoko nehumánne. Policajti už zistujú, či takto nedochádza aj k týraniu. Miestna zastupujúca starostka sa na to celé pozerá vyslovene prakticky. Pomôže im to na zdravie, lebo je to dietné mäso. Zdravé. Sa porušuje celá legislatíva a hlavne ochrana zvierat. Dvíha sa vám žalúdok a máte pocit, že toto už hraničí so zdravým rozumom? Miestni policajti si pamätajú, ako pred rokmi osadníci prinútili výjsť živého koňa na druhé poschodie v bytovke a